Prvý júlový víkend to na prírodnom kúpalisku neďaleko Prešova vrelo. Aj napriek nie práve ideálnemu počasiu sa tam stretli dobrí ľudia s dobrou náladou a dobrí hudobníci s dobrým repertoárom na 5. ročníku dobrého festivalu, ktorý je známy už na celom Slovensku. Fantastické podujatie, ja neviem, ako ja nie som priamo organizátor, ani nie som priamo ten, ktorý by rozhodoval o veciach, ale ale ja som si včera tu pozrel aj dnes, proste neviem, či na nejakom festivale, ja osobne ako interpret som to nezažil na žiadnom festivale, takéto, neviem ani nazvať, že čo to má od atmosféry, že je tu viac pody, že je tu aj široká zmes hudby, to prostredie, aj napriek tomu, že je tu mokro, má svoj čaro, servis pre kapely vzadu, ako musím povedať, že teplá voda a záchod nie na žiadnom slovenskom festivale, ani na Top Feste to nebolo, takže ja celkom oceňujem tieto veci, ktoré môj brat zabezpečí nielen pre ľudí, ale aj pre kapely. Ja mám pocit, že hlavne tu dostáva priestor strašne veľa prešovských kapel. To je veľmi podstatné, a nielen prešovských, ale myslím regionálnych a vôbec tu od nás. A to sa mi celkom páči a v podstate aj prešovské kapely včera Čikilky tu a v podstate tu má strašnú silnú základ, takže ja mám pocit, že to patrí k tomuto mestu. Aj dnes Helenine oči, predsa ešte na nich som zabudol. Proste to patrí do tohto mesta a tieto kapely sa stali už si myslím dosť známe nielen v tomto regióne, ale na celom Slovensku a to, keď sa vrátia tu naspäť doma a hrajú, tak si myslím, že tí ľudia sa z toho tešia. Mám z toho dobrý pocit, že to je hlavne o prešovských kapelách a o východoslovenských. Nehovorím, že by sme tu akože mali nejaký zákaz bratislavský, alebo vôbec tu toto nehrá úlohu, ale som rád, že sa tu podporujú tieto regionálne kapely. Dobre, keby tí ľudia chceli, aby tu bolo aj budúci rok. Lebo môže sa stať, že to podujatie bude aj niekde inde. Takže to je jediná taká škoda tohto celého, že tá snaha, ktorú môj brat tu dáva už 5 rokov, niekedy proste sa nestretne až s takým ohlasom, alebo myslím teraz hlavne konkrétne na prešovské nejaké miesta, nebudem konkretizovať, ale v tomto sme až takú podporu tu nikdy nemali, takže bude mi veľmi ľúto, keď tento krásny festival sa preniesie z tohto mesta, že bude nútený sa preniesť niekde inde. A aj to hrozí, vám musím povedať, aj to hrozí, takže to by bola veľká škoda, lebo myslím si, že ľudia, ktorí sa narodili v tomto meste, tak ako ja, proste majú radi dobrú muziku, majú radi tento priestor a chýbalo by to tomuto mestu. Nebolo by to žiaden festival, takže bolo by to škoda. Ako povedal Ivan Tásler, dobrý festival nie je len o prešovských kapelách, aj keď práve tie sa tu prezentujú v hojnom počte. Tento rok bol program na Delni znova rozdelený do 2 dní a v obidvoch sa predstavili aj ťahúni z iných krajín. Program aj tento rok pozostával z 10 účinkujúcich na 4 pódiách. Prvý deň rozohriali publikum z prešovských interpretov napríklad Zašo Hubáček, Growing Heads a Čikiliky Tua či Komajota. Už Komajota sa v sobotu podvečer postarala o poriadnu melu v publiku. Nasledoval Gladiátor a kapely Growing Heads a Čikiliky Tua ešte umocnili nespútanú zábavu a skvelou hudbou prinútili divákov v Blate tancovať ako o život. Tak nejak som dlho cítil, že toto bude dobrý koncert. A asi aj kvôli tomu, že sme v Prešove fakt dlho nehrali a bolo to super. Ja mám pocit, že že by sme nejak ľuďom strašne chýbali, podľa mňa im viac chýbajú rožky ráno a tak ďalej, ale určite tam je dobrý pocit, keď tam je spätná väzba, keď tí ľudia reagujú a kde inde by reagovali viac ako doma v Prešove. Takže úplne krásny zážitok a dneska práve to bol jeden z tých koncertov, kedy si človek možno tak uvedomí, že to stojí za to. Za celú tú drínu a všetky tie skúšania a všetky tie trapasy a hanby a tak ďalej. A raz za čas príde taký koncert, kedy to stojí za to a dneska to bol práve ten koncert. Dámy a páni, Miro
iný ako ostatné, alebo cítiš sa tu inak, keďže si doma? No je iný, je dobrý. Konečne dobrý festival. Je iný určite, je tu cítiť proste taký ten prešovský duch. Aj tie kapely v podstate sa stretnú a poznajú sa a celkom tak sa tešia, že sa môžu stretnúť doma na domácej pôde, že sa nemusia stretávať po celom Slovensku alebo po benzínkach, po večeroch. Ale je to naozaj dobrý festival. Fakt dobrý. Jeden z tých lepších. No sme s orchestrom Zásť, máme ešte veľa viac piesní, ktoré si už sami nepamätáme, no. Ale máme tam nejaké, pre mňa to bude zaskomplikované, lebo si nebudem pamätať texty tých starých pesničiek, ale bude to humor, no. Očakávate, že diváci budú pomáhať? Hlavne očakávame, že stihneme skupinu Alkohol, že stihneme dohrať predtým, aby sme mohli ísť na skupinu Alkohol. No, neočakávame nič, ja si skôr myslím, že by náhodou tí ľudia dačo neočakávali, lebo potom to bude hrozné. Sobotný program na hlavnom pódiu uzavrela kapela Smola a Hrušky. Pri stageoch Malá dobrá hudba a Šariš dobrá kaviareň sa však ľudia zabávali až do nedeľného rána. Počas druhého dňa sprevádzali tóny hudby aj dažďové kvapky. Počasie sa umúdrilo až večer. No ani to nebránilo dobrej zábave na Delni. Doma nie si nikdy prorokom, ale je to zvláštne, je to taká zvláštna súhra všetkých možných okolností, lebo v podstate v Prešove som v poslednom období hrávala trošku častejšie, ale na Dobrom festivale som hrala prvýkrát, takže pre mňa to bol výnimočný zážitok a som rada, že tí ľudia ostali, aj napriek tomu, že bola tak strašná zima a pršalo a vôbec tej festivalovej sezóny nejako počasie nepraje, takže, ale ja som sa veľmi tešila na celá kapela, máme z toho veľmi dobrý pocit. Bola som tu už včera na chvíľu, lebo my sme sa vrátili z iného festivalu a idem si to pozrieť, Teritorium. A dneska zostanem určite na Hlavné hviezdy. Okrem Katky Knechtovej, ktorá tu zavítala prvýkrát, boli ťahuňmi druhého dňa najmä IMT Smile, Horký že slíže, Český Alkohol a britská formácia Skunk NNC. Town in eastern Slovakia, but actually is there anything you liked or particularly disliked during your stay? We've just got here at the festival and this band. Prišli sme sem iba kvôli festivalu a kapela IMT Smile, ktorá nás s Prešovom sprevádzala, bola úžasná. Milujeme ich skladbu Exotika. Má veľmi dobrú atmosféru, rovnako ako aj ľudia, ktorých sme tu stretli. Are you familiar with any other artists from Central or Eastern Europe? Not really, to be honest, because one, we don't understand the language. Popravde s nimi prichádzame do styku iba počas turné alebo festivalov. A keďže nerozumieme jazyku, je ťažšie sa tomu úplne oddať alebo to úplne pochopiť. And it's lovely to discover stuff that you've never heard before. Yeah, I mean it's a really intriguing place. I was just researching some of the history of Slovakia, so it's quite. Predtým, než som sem prišla, som si čítala históriu Prešova, Slovenska a je úžasné, že taká malá krajina s tak veľkým dedičstvom a históriou má rovnako bohatú hudobnú scénu. Yeah, that's quite interesting to me, and just being here and meeting people after hearing the heritage and the legacy is very interesting. Po britskej vypaľovačke zaklincovali nevídanú atmosféru pri hlavnom pódiu už len domáce Helenine oči, no rovnako ako v sobotu aj v nedeľu sa zábava pri iných pódiách končila až ráno. Dobrý festival ani tento rok nesklamal, sklamalo trocha len počasie. Snáď sa aj budúci rok budeme môcť tešiť z prídelu dobrej zábavy a dobrej hudby na Delni.